Prvé zdravotnícke zariadenie lôžkového typu Dom zdravia začalo poskytovať služby 10 rokov po vzniku mesta. V budove terajšej polikliniky na Hrnčírikovej ulici bolo pacientom k dispozícii spolu 20 lôžok, ktoré slúžili ako združené lôžka pre všetky zdravotnícke odbory. V tom čase bol za tento monoprimariát zodpovedný doktor Ľudevít Holénia. Pod jeho vedením pracovali 2 zdravotné sestry a 6 mníšok rádu dcér božského vykupiteľa. Vzhľadom na expanziu výroby obuvy v Partizánskom a nárast počtu zamestnancov vo výrobe sa zvýšili nároky na dostupnosť potrebnej zdravotnej starostlivosti. Ekonomický námestník Domu zdravia, inžinier Jozef Malovec, spolu s doktorom Ladislavom Soviarom sa výrazne pričinili o presadenie výstavby novej nemocnice v Partizánskom. Práce začali v lete 1952. O menej ako 3 roky bolo ako prvé otvorené interné oddelenie. Do novej nemocnice sa z Domu zdravia v meste presťahovali najskôr 2 oddelenia, chirurgické a interné. O pol roka tiež gynekologické oddelenie a zároveň detské lôžkové oddelenie. Pacientom novej nemocnice bolo k dispozícii spolu 241 postelí. V prevádzke boli 2 operačné sály a 2 zákrokové miestnosti. Anesteziologickú činnosť vykonávali v 60. a 70. rokoch lekári jednotlivých operačných oddelení. Vysoký výskyt najmä vertebrogénnych ochorení si vyžiadal otvorenie neurologického a fyziatricko-rehabilitačného oddelenia. Rozvoj zdravotníctva v nasledujúcich rokoch sa prejavil aj v nemocnici v Partizánskom. Iniciatíva doktora Václava a doktora Ďurejeho viedla v roku 1981 k rozhodnutiu o zriadení a výstavbe lôžkového oddelenia ARO. V novej budove začalo v septembri 1986 spolu s anesteziologicko-resuscitačným oddelením, najmä vďaka doktorke Zlatanovičovej, fungovať aj oddelenie klinickej biológie. O 4 roky neskôr, v roku 1990, bola dokončená výstavba ďalšieho nového pavilónu pre neurologické oddelenie. V roku 1994 bolo v tom istom pavilóne zriadené doliečovacie oddelenie. Sledujete filmový materiál z archívu Slovenskej televízie. Na jeho záberoch doktori Dropa, Čech, Benda a zdravotná sestra Anežka Minárová. Rentgenoví laboranti Ondrej Janoška a Vierka Beňová. Vrchná sestra interného oddelenia Helenka Nehýlová. Aj takto vyzerala kedysi práca v nemocničnom laboratóriu. Nie, toto nie sú zábery Uholiča. Pri práci sledujete dentistu Gejdoša a jeho kolegyňu, doktorku Anku Dropovú. Nová nemocnica v Partizánskom kedysi. Pracovníci nemocnice v Partizánskom žili aktívnym spoločenským, kultúrnym a športovým životom. Obľúbené boli najmä futbal, volejbal a tenis, ale aj lyžovanie. Venovali sa dokonca aj ochotníckemu divadlu a mali aj vlastnú nemocničnú hudobnú skupinu. V histórii nemocnice stáli na jej čele od založenia títo riaditelia: doktor Alexander Pap, doktor Ladislav Soviar, doktor Ján Tencer, doktor Tibor Bilik, doktor Peter Ernest, doktor Karol Toman, doktor Jozef Václav, doktor Gabriel Krbúšik. V súčasnosti vedie nemocnicu inžinier Michal Orihel.
Posledná etapa prevádzky nemocnice v Partizánskom začala podpisom nájomnej zmluvy v septembri 2011. Strategickým partnerom mesta sa stala akciová spoločnosť Svet zdravia. V rámci zlepšovania poskytovanej kvality zdravotnej starostlivosti Svet zdravia realizuje projekty súvisiace so zlepšovaním materiálno-technickej úrovne zdravotníckeho vybavenia aj samotného prostredia na oddeleniach a v ambulanciách. Projekty nemedicínskeho charakteru. Strechy na nemocničných budovách. V priebehu rokov 2012 až 2015 sa realizovala dlho očakávaná a nevyhnutná rekonštrukcia striech. Dotkla sa všetkých budov, kde sú umiestnené lôžkové oddelenia a tiež poliklinických budov. V rámci tohto projektu sa realizovali práce na výmere viac ako 6000 m2. Kotolňa, tepelné hospodárstvo, kogeneračná jednotka. Pre prevádzku nemocnice bola nutná aj modernizácia tepelného hospodárstva. Vybudovali sa nové rozvody tepla a v kotolni bolo nainštalované nové technologické vybavenie, ktoré umožnilo prechod z parovodného na teplovodné kúrenie. Súčasťou zefektívnenia využívania energií pri prevádzke nemocnice bola nainštalovaná a spustená do prevádzky kogeneračná jednotka na výrobu elektrickej energie. Jedáleň a kuchyňa. S prevádzkou nemocnice veľmi úzko súvisí aj príprava a výdaj stravy. Ako prvé boli rekonštruované priestory nemocničnej jedálne a súčasne s tým sa realizovala aj obnova zamestnaneckej jedálne. V ďalšej fáze o niečo neskôr sa pokračovalo v rekonštrukcii a modernizácii kuchyne. V rámci tohto projektu sa budovali nové rozvody energií, komplexnou výmenou prešli podlahy, obklady a vymenili sa okná. Pribudlo nové prístrojové vybavenie pre prípravu stravy a tiež vybavenie pre stolovanie v jedálni. Aj tieto kroky prispeli k skvalitňovaniu poskytovanej zdravotnej starostlivosti a služieb pre pacientov a zamestnancov nemocnice. Lavičky do čakární a podlahy. Všetky regionálne nemocnice spoločnosti Svet zdravia spoločne so zdravotnou poisťovňou Dôvera realizovali komplexnú výmenu lavičiek. Pacienti nemocnice v Partizánskom dostali k dispozícii spolu 102 lavičiek s 312 miestami na sedenie. Ako prvé ich otestovali zahraničné posily miestneho hádzanárskeho klubu HK Slavia. Nemocnica Svetu zdravia v Partizánskom sa stala jeho oficiálnym medicínskym partnerom. Lavičky umiestnené v spoločných priestoroch nemocničných oddelení a ambulancií sa vyznačujú dobrou ergonómiou sedadiel, odolnosťou a jednoduchou hygienickou údržbou. V spolupráci so sponzormi nemocnice sa postupne podarilo zrealizovať aj výmenu viac ako 700 m2 pôvodnej keramickej dlažby za novú. V rámci tejto formy spolupráce sa tiež obnovili nátery stien v celej poliklinickej časti nemocnice. Nový výťah a výmena okien na neurologickom pavilóne. Ďalším z významných investičných projektov nemedicínskeho charakteru bola výmena výťahu. Poruchový výťah, nevyhnutný pre prepravu imobilných pacientov, stravy aj medicínskeho materiálu, nahradil nový, moderný výťah s vyššou nosnosťou a spoľahlivosťou. Výmena okien na neurologickom pavilóne zabezpečila nielen zvýšenie komfortu pre pacientov a zamestnancov nemocnice, ale bola aj ďalším z projektov pre zefektívnenie energetickej náročnosti budov. Rekonštrukcia vstupu do nemocnice. Zubu času neodolala ani vstupná brána do nemocnice.
Tak ako aj pri iných projektoch sa podarilo nemocnici aj vďaka pomoci lokálnych sponzorov realizovať renováciu vstupu do nemocničného areálu. Navigačný systém. Orientáciu prichádzajúcich pacientov, ale aj návštevníkov v areáli nemocnice výrazne uľahčil nový prehľadný navigačný systém. Projekt sa realizoval nielen v exteriéri, ale aj v interiéri nemocnice. Viditeľné a zrozumiteľné značenie ambulancií a oddelení a tiež smerové tabuľky pomáhajú pri orientácii v budovách nemocnice. Hlavné medicínske projekty. Oddelenie multidisciplinárnej intenzívnej starostlivosti a centralizácia jednotiek intenzívnej starostlivosti. Najrozsiahlejšou a zároveň medicínsky najvýznamnejšou investíciou v nemocnici v Partizánskom bolo nové oddelenie multiodborovej intenzívnej starostlivosti OMIS. Predstavuje organizačné zoskupenie jednotiek intenzívnej starostlivosti, neurológie, chirurgie a oddelenia vnútorného lekárstva spolu s oddelením anesteziológie a intenzívnej medicíny. Priestory niekdajšieho oddelenia ARO sa zmenili dispozične pre nové rozmiestnenie lôžok, kompletnou rekonštrukciou prešiel interiér a nainštalovalo sa centrálne monitorovanie. Hospitalizovaní pacienti sú umiestnení na modernej jednotke so sústredenou intenzívnou starostlivosťou a o ich stave a liečebnom postupe v prípade potreby rozhoduje multiodborový tím špecializovaných lekárov. Každý pacient je podľa diagnózy pod dohľadom príslušného odborného lekára. Oddelenie OMIS je najmodernejším zariadením tohto typu v Trenčianskom kraji. Pôrodnica a gynekológia. Komplexná renovácia gynekologicko-pôrodnického oddelenia, vrátane novej modernej pôrodnej sály a ambulancie priniesla aj rozšírenie tohto oddelenia. Cieľom bolo zvýšiť komfort, skrášliť interiér a zútulniť priestory 3 nadštandardných izieb, 5 dvojposteľových, 1 jednoposteľovej a 1 trojposteľovej izby. Pribudli tiež nové sociálne zariadenia pre gynekologické pacientky a pre mamičky s deťmi. Všetky izby podporujú tzv. Rooming in, teda umiestnenie zdravej matky, šestonedielky a fyziologicky zdravého novorodenca v jednej izbe v ich bezprostrednej vzájomnej blízkosti. Do izieb pribudol nový nábytok a doplnilo sa tiež hygienické zázemie pre najmenšie deti. Nový rentgen, digitalizácia a nové pracovisko urgentného príjmu. Po mnohých rokoch sa pacienti nemocnice v Partizánskom dočkali aj nového rentgenu. Prostredie radiologického pracoviska je komfortnejšie, bezpečnejšie a kvalitnejšie. Slovo kvalita tu má ešte ďalší rozmer. Novo vybudované aj pôvodné RTG pracovisko je dnes kompletne digitalizované. Príjemnejšieho estetického vzhľadu sa rekonštrukciou dočkalo aj pracovisko centrálneho príjmu, ktorým prechádzajú všetci pacienti prijímaní v nemocnici v popoludňajších hodinách. Nové ambulancie. Ambulancia klinickej onkológie a neurologická vertebrogénna ambulancia. Dostupnosť liečby pre onkologických pacientov z celého okolia sa výrazne zvýšila otvorením novej ambulancie v nemocnici v Partizánskom. Dnes sa tu poskytuje komplexná onkologická terapia. K dispozícii sú 4 ambulantné lôžka umiestnené v harmonickom interiéri. Vykonávajú sa tu aj preventívne prehliadky. Ambíciou nemocnice je poskytovať v oblasti onkologickej liečby komfortnejšie služby pre širšiu spádovú oblasť, najmä pre pacientov z okresov Partizánske a Bánovce nad Bebravou. Otvorením druhej neurologickej ambulancie reagovala nemocnica na potrebu zvýšenia dostupnosti tohto druhu ambulantnej starostlivosti pre pacientov regiónu. Zameriava sa predovšetkým na vertebrogénne ochorenia. Pacientom ponúka aj nadštandardnú novinku.
overenú ozónoterapiu, ktorá pomáha najmä zmierniť ťažkosti pri bolestivých ochoreniach chrbtice. Druhá ošetrovacia jednotka a nadštandardné izby interného oddelenia. V roku 2012 pre zvýšenie kapacity a komfortu pacientov otvorila nemocnica v Partizánskom aj ďalšiu ošetrovaciu jednotku interného oddelenia. Pribudli tiež 4 nové nadštandardné izby. Zvýšil sa tak celkový počet lôžok a znížil sa počet pacientov hospitalizovaných na jednej izbe. Na internom oddelení sa tiež podarilo obnoviť zastarané prístrojové vybavenie. Nové detské ambulancie, kreatívne maľovanie na pediatrii, bazálna stimulácia. Detských pacientov víta v Partizánskom veselšie, krajšie a príjemnejšie prostredie. Cez príjmovú a gastroenterologickú ambulanciu, ktorá vo večerných hodinách a počas víkendov slúži aj ako detská pohotovosť, prejde mesačne takmer 270 detských pacientov. Dve veľmi frekventované detské ambulancie dnes ponúkajú príjemnejšie prostredie, ktoré dokáže odpútať od choroby, od starostí, obáv a strachu. Sanitné vozidlá. Podpora mobility pacientov za kvalitnejšou zdravotnou starostlivosťou, najmä v sieti nemocníc spoločnosti Svet zdravia, si vyžiadala investíciu do zvýšenia bezpečnosti a komfortu pri preprave pacientov. Zabezpečia ju nové sanitné vozidlá. Podporné projekty, spoločenské podujatia a život v nemocnici. Nemocnica organizuje pre svojich klientov rôzne spoločenské podujatia, ako napríklad podujatia pri príležitosti Mesiaca úcty k starším. Vďaka spolupráci s primátorom mesta Jozefom Božikom a mestskými organizáciami sú lôžkovým pacientom na krátenie dlhej chvíle k dispozícii zdarma knihy a časopisy. Firemné dobrovoľnícke aktivity, novodobá forma teambuildingu. Do projektu nadácie Pontis Naše mesto v roku 2016 sa po tretí raz zapojila aj nemocnica v Partizánskom. Už tretí ročník úspešného interného projektu Svetu zdravia Pekná nemocnica vytvoril opäť dostatok nápadov a príležitostí dobrovoľníckym nadšencom z radov zamestnancov aj verejnosti. Areál plný zelene dotvára príjemné a pokojné prostredie okolia nemocnice, najmä vďaka pravidelným úpravám a údržbe. Dobrovoľníci tento rok pracovali aj v interiéri. Vďaka novým náterom ožil priestor vo vestibule. Nové farebné maľovky pribudli na detskom oddelení. Obnovili sa nátery na nadštandardných izbách, na gynekológii, na chodbách v poliklinickej časti a v suteréne. To všetko s cieľom spríjemniť prostredie pre pacientov a návštevníkov nemocnice. Pracovalo sa aj pri úprave parku a trávnatých plôch, všetky exteriérové lavičky dostali nové nátery a rovnako tak stĺpy verejného osvetlenia v areáli. Altánok, nová dominanta revitalizovaného nemocničného parku a nájazd na detskú pohotovosť. Skvelá myšlienka zamestnancov nemocnice sa stala jedným z projektov Pekná nemocnica. Z nefunkčnej fontány v parku je dnes altánok. Klientom nemocnice poskytuje priestor na stretnutie s blízkymi, zamestnancom priestor na relax. Vďaka sponzorskému daru spoločnosti Partizánske Building Components Velux sa podarilo zrealizovať kompletnú rekonštrukciu nájazdu k detskej pohotovosti. Vzdelávanie. Vedenie nemocnice v Partizánskom znovu obnovilo ústavné vzdelávanie lekárov. Organizujú sa v nej opäť aj prevažne multidisciplinárne stretnutia lekárov na okresnej úrovni.
Dnes poskytuje nemocnica v Partizánskom zdravotnú starostlivosť v 6 odboroch. Špecializovaná ambulantná starostlivosť, jednodňová ambulantná starostlivosť, ústavná pohotovostná služba, lekárska služba prvej pomoci pre deti a dorast, spoločné vyšetrovacie a liečebné zložky a oddelenie liečebnej výživy a stravovania. Zdravotnú starostlivosť poskytuje nemocnica v Partizánskom na 8 lôžkových oddeleniach. Vnútorné lekárstvo, chirurgia, neurológia, pediatria, neonatológia, gynekológia a pôrodníctvo, anesteziológia a intenzívna medicína a oddelenie dlhodobo chorých. Nemocnica je miestom nespočetného množstva životných príbehov a do života každého pacienta sa pobyt v nej zapíše natrvalo. No aj život nemocnice má svoje jedinečné momenty. Práve v nemocnici v Partizánskom sa narodil 5 miliónty občan Slovenskej republiky. Tomáš Belák, ktorý dnes žije v Čechách, prišiel na svet na gynekologicko-pôrodníckom oddelení 17. marca 1908.